Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level triedenie zásobníka. Skôr ako niečo položíš, nazri radšej do zásobníka. Ciele, odošli kostry na večný odpočinok, uspí snežných mužov, vylieč jakov. Roztrieť predmety pre jakov, snežných mužov a pre kostry. Hríby treba doručiť snežným mužom, elixíly jakom a svetelné kamene kostram. Riaď vidiečanku pomocou príkazov. Zdvihni predmet a polož predmet. Ak potrebuješ zistiť, ktorý predmet sa nachádza na vrchu zásobníka, inventára, použij metódu vidiečan. Pozri sa na predmet. Pick item. Na riadku 3 máme pozičný objekt, ktorý určuje pozíciu tohto križika, na ktorý položíme predmety pre snežných mužov. Potom tu máme pozičný objekt pre jakov a pre kostry. Na riadku 7 si nájdeme priateľov a z tých priateľov si vyberieme prvý prvok toho pola, čiže prvok pola s indexom 0. Na riadku 8 si nájdeme predmety. Na riadku 9 budeme v cykle for prechádzať týmito predmetmi a prikážeme vidiečanke, aby zdvihla predmet. Takže prikazujeme vidiečanke, ktorú sme si našli na riadku 7. Prikazujeme jej, aby zdvihla predmet. A cieľom bude ten predmet. Potom v cykle val true sa vidiečanka pozrie na ten posledný predmet, ktorý si uložila do inventára. A ak tam už nebude mať nič, tak ten cyklus ukončíme. A ak tam bude mať elixír, takže ak vidiečanka, keď sa pozrie, to je metóda pick item, ak zistíme, že typ toho predmetu je elixír, tak vidiečanka tento predmet položí ku jakom. Opäť riadíme tú vidiečanku, tento raz jej prikážeme, aby predmet položila a cieľ bude tá pozícia jakov, čiže jak pos. Inak ak ten typ predmetu bude ryb, v tomto prípade vidiečanka položí ten hríb ku snežným mužom. Môžeme si to skopírovať. Takže prikážeme vidiečanke, aby položila predmet k snežným mužom, to je Yetipos. A už nám zostáva posledná možnosť, takže musí to byť svetelný kameň a ten kladieme ku kostrám. Skeleton pos.
Malo by to byť všetko. Tak vidiečanka najskôr všetko nazbiera, uloží si to do inventára, pozrie sa na posledný prvok inventára, vidí, že je to elixir, položila ho kiakom, potom postupuje rovnakým systémom, pozrie sa na posledný predmet a uloží ho na správne miesto.